A ono je to tak, že keď prídu ľudia do takéhoto starého domčeka, ako keby sa to všetko znovu vrátilo. Presne tak. Vstúpite do zvonárike domu a máte pocit, že ste sa preniesli v čase minimálne o 100 rokov dozadu. Kuchyňa a izba, priestor, kde je všetko akési menšie a myslíte si, že tu žil nanajvýš jeden človek. Opak bol však pravdou. Vo zvonárike dome žili spolu v jednej izbe dve a možno niekedy aj tri generácie. Postavený bol v roku 1853 v Lazanoch pri Potoku. Od konca 19. storočia do roku 1970 v ňom býval obecný zvonár Štefan Buzna s rodinou. Po ňom dostal dom prezývku Zvonárike. Jeho nevesta Mária Buznová si na bývanie v tomto malom domčeku, kde vychovala spolu s manželom tri deti, spomína takto. A všetci ste sa pomestili? Pomestili v tom malom domčeku a bolo nám dobre. Novú tvár domčeku dal folklórny súbor Sielnica z Lazian. Domček sme zrekonštruovali za účelom takým, aby nám ostalo v dedine proste nejaké hmatateľné dielo, kde sa budú môcť prísť pozrieť aj ďalšie generácie. Aby sme tu niečo zanechali pre naše deti. Aby to nebolo len piesňou, aby to nebolo proste len tým, ale tým, ako si my vyspevujeme, ako tancujeme, ale ako žijeme hlavne, ako sa budeme správať, ako budeme rozprávať, či si udržíme aj našu slovenskú reč, takú našu laziansku, makvo, onvo, aj to patrí k tomuto folklóru. S nápadom obnoviť chatrajúci domček prišla Adela Bolfíková. Zhmotnili ho členovia súboru a dobrí ľudia z Lazian. Po nociach spievali, cez deň pracovali, za to hovoríme, že v tomto dome je veľa, veľa pesničiek a veľa, veľa príbehov. A nie len tých dobrých, všelijakých, aj pochybností, aj hádok, aj toho všetkého ľudského, čo patrí k výstavbe nejaké, kde sa ľudia stretnú, musia si povedať názory, musia sa dokonca aj vyvadiť, ale musia prísť k cieľu. A to je to najdôležitejšie a najkrajšie. Folklórny súbor Sielnica kúpil dom v roku 2014. V roku 2015 sa pustili do prerábania. Pretože dom je zo surovej tehly, čo je zmes hliny premiešanej so slamenými plevami, najskôr bolo treba spraviť strechu, aby do domu nezatekalo a nerozpadal sa. Potom postupne zrenovovali aj vonkajšok a dve miestnosti. Peniaze si členovia súboru vyspievali počas 18 rokov pôsobenia na rôznych podujatiach a pomohli aj sponzori. Po rekonštrukcii prišlo na rad zariadenie kuchyne a izby. To však problém nebol. Nábytok pochádza výlučne len z našej obce Lazany. Sú tu teda truhlice, ktoré sú veľmi staré, sú maľované. Z roku 1842 je taká najstaršia truhlica. A potom je tu postel, ktorá ako vidieť je veľmi maličká, lebo volá, kedy ľudia boli mali. Tá sa nám teda podarila zohnať. Máme tu skriňu, ktorá má tiež vyše 150 rokov. A takým unikátom sú asi tieto krosny, ktoré nám podarovali a sú maličké, ale sú funkčné. V zbierke je aj parta nevesty, ktorú do malého múzea venovala jedna lazianská rodina aj so sobášnym listom z roku 1928 a fotografiou. Zatiaľ je to pekné, no vyšli na povrch tie starodávne veci, ktoré desi v truhliciach starých otcov a mám ležali. Martinka Vážanová, mladá duša kolektívu, ktorá celý projekt zobrala do rúk a dotiahla do konca, nám ukázala aj bubon, na ktorom Števko Zvonárike bubnoval po dedine obecné správy. S ním sa v dedine spája jeden úsmevný a zároveň i smutný príbeh z obdobia druhej svetovej vojny. Keď do dediny prišli Nemci a časť Rusov, Nemci sa chceli z dediny stiahnuť. No a potrebovali kočiša, ktorým odvezie vozy, muníciu. Bolo to okolo obeda a Števko práve išiel zvoniť na zvony. Zvonával ľudí na obed na Aniel Pána a tí Nemci chodili po tej dedine a chceli strašne nejakého muža, ktorý im ten voz prevezie do nitrianského Právna. Dali sa na ústup. No a nakoľko po dedine boli chlapi poschovávaní po povaloch a po pivniciach, tak nikoho nenašli. Až tu videli, že nejaký chlap maličkej postavy útli sa prechádza po dedine a chceli ho teda zobrať. Lenže on keď to zbadal, tak bol šikovný a behol do medzierky. To je priestor medzi dvomi domami, ktorý oddeľoval teda domy a to medzierkou sa dostal až dozadu, do dvora a schoval sa do kurina. V kurine sedela práve kvočka na vajíčkach
a tá kvočka sa našuchorila, on sa schoval za ňu s klobúkom na hlave a tá kvočka mu vlastne zachránila život. Nemci síce pozreli do Kurína, ale obecného zvonára nezbadali. Nakoniec našli jedného sluhu bohatých gazdov a ten im muníciu do Pravna na voze previezol. Šťastie ako Števko však nemal. Nemci ho po splnenej práci zastrelili. Tento príbeh a veľa ďalších zaujímavostí vďačne povedia členky Sielnice návštevníkom, ktorí zvonárike dom v Lazanoch navštívia. Lebo okrem toho, že dom bude slúžiť na stretávanie sa členov súboru a organizovanie rôznych tradičných podujatí spojených práve s ľudovým folklórom, bude aj miestnym múzeom. Navyše folklórny súbor Sielnica si dom zobrazený v siluete zvonu dal do svojho erbu. Osadili tam tvár toho domu ako takého a čo je zaujímavé, tak doplnili tam prvky výšivky, tradičnej výšivky tu z tohto regiónu, z tejto oblasti, ktorá sa uplatňuje hlavne teda na tradičnom odeve žien. A vlastne tie symboly, ktoré tam použili, sú symbolom rodiny a dokazujú v podstate to, že keď sa spoločnými silami niečo rozhodnú robiť, tak určite to dospeje do zdarného konca. Chceme, aby to nebolo múzeum, aby to bol dom, ktorý bude dýchať, ktorému bude byť srdiečko a do ktorého sa budú ľudia radi vracať.